Vítam vás pri videu, v ktorom sa pokúsim vysvetliť veľmi základné informácie o Mater štandarde alebo platforme. Pre toto video budem používať termín Mater štandard. Všetky informácie, ktoré tu uvádzam, sú získané zo stránok zameraných na inteligentné domácnosti. Odkaz na tieto zdroje nájdete v popise videa. Tento štandard vznikol v roku 2019 pod záštitou združenia Connectivity Standard Alliance. Cieľom Mater štandardu je prepojenie všetkých smart zariadení, aby užívateľ nemusel riešiť, aká značka má aké zariadenia. Budete môcť kúpiť hociktoré zariadenie od hociktorej značky a budú spolupracovať, samozrejme, musí mať podporu Mater. Budete potrebovať iba jeden hub, ktorý má Mater štandard. Veľké značky už predstavili svoje vlastné huby s podporou štandardu Mater. Apple má Apple TV 4K, tretia generácia, Wi-Fi plus Ethernet, HomePody, Google má Google Assistant, Samsung predstavil Smart Things Station Hub a Amazon má Echo. To znamená, že ak budete mať doma hociktorý z týchto hubov, budete si môcť kúpiť zariadenia od rôznych značiek, napríklad kľúčku od značky Aquara a LED pásiky od značky Philips. Potom budete môcť nastaviť scénu, napríklad ak je po 21. hodine a LED pásik od Philips sa zapne, potom sa automaticky zamkne kľúčka od Aquara. Týmto spôsobom nemusíte mať obavy z toho, že by vás niekto mohol cez noc vykradnúť. Toto išlo aj bez štandardu Mater, ale bolo tu komplikovanejšie. Normálny používateľ bez štandardu Mater prakticky vôbec nebol schopný nastaviť takúto scénu jednoducho. Mater štandard prináša aj nový komunikačný protokol nazvaný DRED, ktorý funguje ako mesh sieť. Tento protokol umožňuje zariadeniam komunikovať medzi sebou priamo, bez nutnosti priameho pripojenia k Wi-Fi sieti. To znamená, že ak máte zariadenie s podporou protokolu DRED a ďalšie zariadenie s touto podporou, vytvoria si medzi sebou mesh sieť. Tým pádom nemusíte každé jedno zariadenie pripájať k Wi-Fi, ale len Mater Hub, ktorý sa potom stará o komunikáciu so zariadeniami v sieti. Takže vaša internetová Wi-Fi sieť už nebude tak veľmi preťažovaná zo Smart Home ako doteraz. Avšak musíte si stále dávať pozor, či zariadenie je kompatibilné s Mater štandardom a s protokolom DRED, lebo sa môže stať, že zariadenie nebude DRED kompatibilné, ale bude kompatibilné iba s Mater štandardom a bude komunikovať cez iný protokol. Tým pádom potrebujete iný hub. Potom ten hub bude komunikovať s Mater hubom. Najlepšie je, ak je zariadenie kompatibilné s Mater aj s protokolom DRED. Ak chcete zistiť viac informácií o tomto Mater štandarde, nájdete ich v popise. Budem sa tešiť na budúce.